len modré. OK, ako bomba. OK, co? Dneska budeme zbierať iba tie modré perá a to znamená like, červené nie. Tie sú dislike. Prečo je tu tak veľa červených? Čo to je? Ne, ja som si myslel, že to je červená. Dúfam, že toľko lajkov dáte na video, koľko chytím tých modrých. Modré, to je super. OK. Kebyže toľko dáte lajkov, tak je to za mňa ako good, by som povedal. A oni idú rýchlejšie a rýchlejšie. To bude horšie. Som zvedavý, že koľko chytíme ako za celé video. Už máme 11. Juj. Kam ale idú bomby tie perá teraz. Dneska vyjdú ešte ďalšie. By som povedal, že vyjdú. Ja vám kameramana odhalím za 10 subov. Takže prosím. Sorry, za 15. No tak, dáme to za 15. Keď dáte 15 subov, no tak vám odhalím kameramana. A napíšte do komentárov, či dobre kameruje. Lebo bude dneska. A zahrám aj skate dneska. Alebo by som vám mohol ukázať bejsku v stýlku. Nemám to tam najlepšie, ale mám tam jednu secret. Lebo kameraman mi tam ako podával dneska veci. Lebo je u mňa doma, no tak by mi popodával. Aj už mi dal. Sorry, no tak mohol by som vám ukázať môj base. Keby mohli by ste si ma aj pridať. Možno dám príspevok, že môžete si ma pridať a mi napíšte do komentárov svoj nick v Robloxe. Kámo, dáme 50